V poslednom období sme pre vás mali na predaj 3 rodinné domy v mestskej časti Šalgovík v Prešove. Domy sú vynikajúcou alternatívou k bývaniu v novostavbe bytového domu. K dispozícii je 90 m2 obytnej plochy, terasa, záhrada a 2 parkovacie miesta. Bonusom je tichá lokalita a len 10 minút do centra. Tieto 3 rodinné domy sme predali v krátkom časovom slede za sebou. Vďaka dobre nastavenej komunikácii s klientom, správne nastavenej kúpnej cene a cielenej reklame. Chcete aj vy predať svoju nehnuteľnosť s nami? Zavolajte nám.